volá? Kto to na ňo? Kto to volá? Pahla kaníku, kuku, vyfíte nám nábu. Desiatky detí s rodičmi si vyšli v stredu do krásneho slnečného popoludnia. Nezisková organizácia Stefany zorganizovala v chillout zóne v Žarnovici opozdený Deň rodiny. Dnes sme zorganizovali Deň rodiny kvôli tomu, že MDD nebolo, keďže vypukla pandémia. Takže sme chceli, aby rodičia strávili s deťmi deň, aby sa trošku zabavili, odreagovali prostredníctvom takýchto aktivít, ktoré tu boli dnes, takže taký príjemný deň sme im chceli spraviť. Samozrejme, hlavne pre deti pripravili organizátori bohatý program. Bolo tu 5 stanovišť, kde teda deti mohli ich absolvovať a keď sa vlastne dostali na koniec, tak boli ocenení. Takisto ich čakalo aj vystúpenie žabky Stefky a Pufy, ktoré im teda spestrili program rôznymi pesničkami, vymýšľali tanček a tak ďalej. Čo to máš na líci napríklad? Rybu. Aha, rybu. A kto ti to tam nakreslil? Lúcia. Tu je maľovanie, skákanie na hrade. Ale najviac sa mi páčilo tu maľovať. A maľujem na domče. Zná vás páčil skákací hrad. A šápka tancujúca. A okrem týchto súťaží bolo pripravené aj niečo do brúška alebo na vyšantenie sa. Podvečer, hlavne pre rodičov, čakala ešte prednáška pedagogičky a matky piatých detí Eriky Galanskej pod názvom Skutočné potreby detí. To je vlastne taký hlavný slogan dnešnej mojej prednášky, že deti chcú na sebe pracovať a potrebujú preto k tomu samozrejme nás dospelých, ale dospelých, ktorí naozaj rozumejú tomu, aké sú skutočné potreby detí. Ja by som každému doprial, aby mal ten čas a priestor na to, aby mohol tie deti naozaj nepozorovane pozorovať, ako sa hýbu, ako sa hrajú, čo radi robia, hej, čo je pre nich také naozaj skutku prirodzené, hej, že tá skutočná prirodzená potreba, aký pohyb majú najradšej, hej, a dnes je tendencia k tomu, že deťom robiť program, všade ich voziť, hej, stále aby mali nejakú aktivitu a vlastne nemajú taký čas pre seba, takú voľnosť, priestor pre voľnú hru, priestor pre voľnú kresbu, hej, kde nakreslia naozaj to, čo oni cítia alebo čo práve prežívajú. A to bolo aj hlavným cieľom organizátorov v tejto uponáhľanej dobe. Nájsť si chvíľu čas pre seba a svoju rodinu a venovať sa svojim najbližším. V podstate celá aktivita a akcie organizované touto neziskovou organizáciou smerujú k naplneniu tohto cieľa. Najbližšie organizujeme stredu s knižkou, ktorá sa uskutoční 19.8. Bude sa čítať rozprávka Cisárove nové šaty a bude to vlastne niečo podobné, ako sme už mali nedávno so Snehulienkou a 7 trpaslíkmi. Takisto to budú nejaké aktivitky, také interaktívne pre deti.